všetci, vítam vás pri dnešnom videjku, kde ste radi videli, ako spraviť takéto jednoduché, jemné líčenie a vlásky inšpirované anielikmi z Victoria's Secret, určite pozerajte. Make-up, púder, korektor mám hotový a pokračujem s bronzerom. Dnes používam bronzer od značky Makeup Revolution z ich paletky, nanášam ho na lícne kosti, na spánky, pri bradu. Ďalej si nanesiem líčka a v ružovkastom odtieni od značky Dermacolu, aby som si osviežila tvár. Pokračujem s očami. Nanesiem si podkladovú bázu, túto mám, v každom videu ju používam, je veľmi dobrá. No a nanesiem si na pohyblivé viečko tieň z paletky rozjasňovačov od značky Makeup Revolution, je v takej ružovkastej farbe, takže pekne si ju nanesiem na celé pohyblivé viečko. No a beriem si veľmi taký jemnučký do hneda broskinkový tieň, ktorý si jemne nanesiem do záhybu oka, aby som si prehlbila pohľad. No a tento krásny lesklý tieň od Catrice si nanášam do takého stredu pohyblivého viečka a tým vlastne rozjasním to oko a vytvorím taký ako keby vlhký efekt. No a do vonkajšieho kútika oka si nanášam hnedý tieň, ten je z paletky Galaxy Chic od BH Cosmetics. Nanesiem si aj ceruzku namiesto linky, veľmi jemnúčko v takej tenučkej vrstve, táto je od značky Pupa a má veľmi zaujímavú takú medeno-zlatú farbu. Aby som to oko zvýraznila, tak si spravím takýto jemný zobáčik, ako keby linku, ale nedokončím ju, len teda spravím to oko také zaujímavejšie. Obočie si jemnolinko doplním touto ceruzkou v odtieni Blond od Essence. Jemnolinko si len takými čiarkovanými pohybmi doplním obočie, nakoľko vidíte, že mám blečie vlasy, takže to nebudem siliť. No a mám tu taký typ, ak náhodou nemáte fixátor na obočie, tak si zoberte takýto hrebienok alebo kefku, posprejujte ju lakom na vlasy a verte mi, že obočie budete mať pekne fixované. Samozrejme pokračujem špirálkou. Ak chcete, kľudne si aplikujte aj umelé myhalnice, ja som to tentokrát nepokladala za nejaké dôležité a chcela som naozaj len veľmi prirodzený efekt celého líčenia, takže toto je vlastne líčenie očí. Ešte si trošičku z tej ceruzky aplikujem aj na dolnú linku. No a prichádza moja obľúbená časť, rozjasňovač. Opäť beriem značku Makeup Revolution, moje obľúbené paletky. Nanášam si rozjasňovač v takom väčšom množstve, vlastne pod oči, na nos, na špičku nosa, nad hornú peru a takisto aj nad obočie. Vlastne na tie miesta, kde tvár chytá taký lesk. Samozrejme aj do kútikov očí a nad obočie. Hlavne do tých miest, kde tvár chytá ten lesk, keď sa pozriete na slnku na tvár a je to krásne rozjasnené. Pery si spravím veľmi ružovkastej, prirodzenej farby tiež. Takže si zoberiem tento rúž od Maybelline, tuším, a je v odtieni Bubblegum. No a nanesiem si takisto aj lesk na pery, to je od Shea, krásny ružovkastý. Takže toto máme líčenie, hotovo a ideme na vlasy. Dnes budeme vlasy robiť so žehličkou, môžete vidieť, že už polku hlavy mám spravenú. Vlastne podstatou celého tohto vunkovania je, že si rozdelím vlasy na pár sekcií a postupne vždy si každú časť poprečesávam. Potom idem so žehličkou teda robiť vlnku. Vlnku robím tak, že si teda chytím žehličku a smerom dovonka ťahám vlastne ten vlas, vytáčam ho. Môžete vidieť, vlastne vznikne tá vlnka veľmi jednoduché. Hop, a je to. Takže takýmto spôsobom si vlastne spravím všetky vlnky. Odporúčam vám použiť aj nejaký prostriedok pred tým, než si začnete robiť vlnky alebo teda začnete vlas tepelne upravovať.
Dobre, takže keď máme vlnky, tak nastáva trošku objemu. Tak, čiže vlasy som si stupírovala. Teraz si ich poupravujem s takouto hrubou kefou, ich poriadne prečešem, tým vytvorím vlastne také veľké vlny a poriadne si vlasy zalakujem, poupravujem a to máme vlastne už hotovo. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak by ste radi videli takéto rýchle tutoriály aj po prípade vlasové, tak mi určite hoďte like, koment, odber a budem sa na vás tešiť v ďalšom videu. Čaute!